Medvedica a zajko Bojko. Vzala medvedica vrece hrušiek na plece. Vyšla z lesa a stretla havrana. Kam ideš, medvedica? Za človekom. Na čo? Aby mi strážil medvieďatá, keď odídem z lesa. Čo mu za to dáš? Tieto hrušky vo vreci. Keď mi dáš aspoň 3 hrušky, a ja ti opatrím malé medvieďatá. A vedel by si sa s nimi hrať? Vedel by si im niečo zaspievať? Pravda, že by som vedel. Počúvaj. Krá, krá, krá. Zakrákal havran. Nie si ty na takúto robotu. A medvedica odišla. Stretla sa so somárom. Kam ideš, medvedica? Za človekom. Zavolať ho, aby mi opatril mláďatá. Čo mu za to dáš? Vrece hrušiek. Daj mi 3 hrušky, ja ti opatrím mláďatá. Nepotrebuješ človeka. Vedel by si sa hrať s malými medvediatami? Vedel by si im zaspievať? A ešte ako, medvedica. Lepšieho speváka, ako som ja, nenájdeš. I-a, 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 zahýkal somár. Medvedica si zapchala uši a odišla. Stretla zajka Bojka. Kam ideš, medvedica? Za človekom. Hľadám ho, aby mi opatril mláďatá, keď odídem z lesa. Čo mu za to dáš? Vrece hrušiek. Daj ich mne, ja ti lepšie opatrím mláďatá. A vedel by si, čo by som nevedel, a ešte ako. Všetci ľudia ma prosia, aby som im zabával deti. A mohol by si, čo by som nemohol. Keď odídeš z domu, zostane s malými medvediatami a takto sa im prihovorím. Ach, moje milé medvediatá, buďte dobré, nebite sa, nehryzte sa. Vaša mama sa čoskoro vráti a prinesie vám medovníky a šťavnaté jahody. Najete sa, pohľadká vás po hlavičke, po chrbte, po labkách. A stále budem opakovať. Ach, deťurence moje milé. Zaradovala sa medvedica a povedala. Páčiš sa mi, zajko Bojko. Takého pestúna, ako si ty, hľadám už dlho. A zobrala ho do medvedieho brloha. Ráno odišla do lesa. Doma zostal zajko Bojko a malé medvieďatá. Medvieďatá, zakričal zajko. Čoskoro pôjdeme von, aby ste sa naučili skákať. Prišli na poľanu k malej kaluži. Medvieďatá, pozrite sa, ako vie skákať ujo zajko. A zajko preskočil mútnu kaluž. Medvieďatá, a teraz skáčte vy. Raz, 2. Kto skočí najďalej, dostane hrušky a med. Skočilo prvé medvieďa a čľup do blata. Skočilo druhé a tiež spadlo do kaluže. Skočilo tretie a tiež sa natiahlo. Vykúpali sa a zafúľali v blate. Medvieďatá, postavte sa do radu, ideme domov. Pripravte sa na upratovanie a jedenie. Raz, 2, raz, 2. Kto bude prvý, bude aj prvý jesť. Vošli do brlohu, vzali si hrušky, skočili do bočky s medom. Rozhrabali ohnisko, váľali sa v suchom lísti, podobali sa ježom. Vrátila sa medvedica a chytila sa za hlavu. Ó, moje deti, kto vás zašpinil blatom, že vyzeráte ako prasatá? Náš ujo zajko. Kto vás hodil do bočky s medom? Náš ujo zajko. Kto vás premenil na ježe? Tiež ujo zajko. Tak ty si to bol. No počkaj, zajko, ja ťa naučím. A rozbehla sa za ním. Uteká zajko, uteká a medvedica za ním. Keď utekal okolo drevorubača, zakričal. Čo sa pozeráš? Medvedica ma naháňa.
Úmyselne som ju vylákal. Chod do jej brlohu, nájdeš ho pri tej kaluži. Je tam plno hrncov s medom. Dobre, zajko, dobre. Odišiel drevorúbač do medvedieho brlohu, aby si nabral medu. Zajko uteká ďalej a medvedica za ním. Prestaň ma naháňať, medvedica, a vráť sa domov. Nevidela si drevorúbača? Ide k tebe a vezme ti med. Medvedica sa vrátila domov. A Zajko uteká ďalej. Stretne kmotra vlčka. Ponáhľaj sa, vlčko, drevorúbač odišiel a nechal kobylu s malým žriebeťom. Bež a vezmi si ho. Ďakujem ti, Zajko Bojko. A Zajko len uteká ďalej. Stretne kmotru líšku. Bež, líška, k vlkovi. Má v hrnci čerstvú rybu a nie je doma. Ďakujem ti, Zajko Bojko. A Zajko Bojko uteká ďalej. Stretne ježka. Bež, ježko, k líške. Má misu smotany. Ďakujem ti, Zajko Bojko. A Zajko uteká ďalej. Oproti ide veľký kohút. Bež, kohút ježovi, nájdeš uňho pšenicu a nie je teraz doma. Ďakujem ti, Zajko Bojko. A Zajko uteká ďalej. Stretne vietor a hovorí mu. Fúkaj, vetrík, rozmetaj kohútovi kurín, odnes mu bydlo, vyžeň sliepky. Vietor zafúkal, rozmetal kurín, odniesol bydlo, vyhnal sliepky. Keď sa medvedica vrátila domov, vidí, že po mede ani slichu. Pustila sa za drevorúbačom. Drevorúbač sa vrátil s medom ku kobyle. Vidí, že nemá žriebe. Pustil sa za kmotrom vlčkom. Kmotor vlčko sa vrátil so žriebeťom. Vidí, že mu chýba čerstvá ryba. Pustí sa teda za kmotrou líškou. Kmotra líška sa vrátila s rybou, ale vidí, že ježko jej ukradol smotanu. Pustila sa za ním. Vrátil sa ježko so smotanou, hneď však pochopil, že mu kohút zjedol pšenicu a pustil sa za ním. Vrátil sa kohút, no čo vidí? Vietor mu odniesol kurín aj pytlo a vyhnal mu aj sliepky. Odletel kohút k vetríkovi. Vetrík, vetrík, prečo si mi urobil takú neslýchanú škodu? A prečo si ty vyzobal pšenicu ježkovi? Ježko potom ukradol smotanu kmotre líške a táto zobrala rybu kmotrovi vlčkovi. A tento ukradol drevorúbačovi žriebe. A drevorúbač ukradol medvedici med. A vietor začal fúkať ešte silnejšie. Prihnala sa búrka a zmietla medvedicu i drevorúbača, kmotra vlčka, kmotru líšku, ježka bežka i kohúta. Pozerá sa Zajko, pozerá a pustí sa do smiechu. A tak veľmi sa smial, až mu od smiechu praskla horná pera.